Takže dobrý deň. Poprosím, pomaličky začneme. Tak ako to už prebieha v Café Merlo, počas akcie teda je obsluha, ale poprosím o taký vzájomný rešpekt. Som rád, že v takomto hojnom počte ste prišli na dnešnú diskusiu. Pozdravujeme aj ľudí vonku. Pre nich vymyslíme nejaký zvláštny bonus, to nechám na nášho hostia. A teda vítam medzi nami pána Alojza Hlinu. Vážim si, že ste prišli a teda začneme hneď úvodnou otázkou, ktorá je pomerne jasná. Ako bolo včera na námestí SNP, kde ste teda mali zhromaždenie? Tak ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Dneska je piatoček. Tak dúfam, že keď skončíme, si poviete, že to možno na niečo bolo dobré a káva bola dobrá, aj niečo sa povedalo. Skúsim, aby som nesklamal. Čo sa týka tej akcie, ešte už asi nie je tak vidno to nadšenie, ale včera som bol taký nadšený, keď viem hodiť aj ten poker face, takú tú tvár tvrdú, že, aby sa nedalo čítať, ale včera som naozaj že ľudský rád, lebo ja mám rád plné námestie, ja mám rád, keď ľudia proste sa za niečím bijú a za niečo presadzujú a ukážkou toho vie byť plné námestie. Včera sme ho nemali úplne plné, to zase nepoviem, ešte musíme chvíľku odrobiť, ale veľa mu nechýbalo. A naozaj, že dobrá správa z Bratislavy je, že včera na námestí SNP bolo, niekto to odhadoval, že 2000-2500 ľudí. Ja neviem, ja som ich nepočítal, ale na slovenské pomery je to veľmi dobré a ešte je to aj zaujímavé v komparácii s Prahou, a tým končím. V Prahe robili obdobnú akciu, Biež domu Ivane, že tiež si pripomínali 68. Po väčšine tá Praha nás vždycky tromfne, že v Prahe je vždycky viacej ľudí. A teraz niekto povedal, že to bolo plus minus rovnako. Takže Praha aj Bratislava si spomínala v rovnakej počtovom zastúpení, v rovnakom hojnosti. S tým piatočkom ste ma zaskočili, ako nerátame s humorným priebehom, hej? Lebo ja mám pripravené vážne otázky. Keď sme sa spájali telefonicky ohľadom tejto akcie, tak vy ste, vlastne sa nám to podarilo až na nejaký viac pokusov a vy ste mi potom vysvetľovali, že ste osadzali komplikovane dôležitý prvý schod. Predpokladám, že sa jednalo o práce na stavbe na železnej studničke v Bratislave, kde podľa vlastných slov obrusujete skrytý diamant. Mohli by ste nám trošku o tom povedať? Poviem, len aby to nevyznelo, že sa nedaj Bože, že chválim, alebo čo, alebo že... Ja som dal otázku. Asi to budete aj poznať, však vy máte tiež Bojnice, to je kúpeľné mesto, alebo tam sú tiež kúpele, čiže ja mám takú ambíciu, musíte snívať. Akože prežiť život bez nejakého ideálu alebo bez snívania vie byť aj smutné, čiže ja sa sem tam zasnívam a už aj mám vek, ale... Patrí to k tomu, že mať nejakú vidinu, víziu a okrem iného teda nejakých spoločenských, čo mám aj takúto podnikateľsko osobnú, že skúsiť z Bratislavy pomôcť s hľadaní toho, že čím vlastne je špecifikom a fenoménom. A ja viem, že to možno uletené, ale že Bratislava bude tiež kúpeľné mesto. Takže nie len Bojnice, aj Bratislava bude kúpeľné mesto, lebo tak máte, viete, že Piešťany je na pohybové ústrojenstvo, Smrdáky sú, myslím, že na kožné choroby, Bojnice, ani neviem, akú majú pohybovku tiež špecializované. A Bratislava bude mať kúpele na psychosomatiku. Že choroby zo stresu, z obchodného hľadiska to je veľmi dobre targetované, ako cielené, lebo toho bude strašne veľa. A naozaj sa hovorí, že v 19. storočí bola pandémia rakovín, teda pľúcnych ochorení, v 20. storočí to bola pandémia rakoviny, a v 21. storočí je to pandémia psychosomatiky a choroby zo stresu. To sú rôzne tie diagnózy, strašne je toho veľa, ľudia sa tomu bránia, ale čoraz viac pripúšťajú, že to ovplyvňuje. A v zásade nikto nevymyslel nič lepšie na to, ako to liečiť, je pohyb v prírode, intenzívny pohyb v prírode a vnímanie tej prírody a také tie kúry, my to voláme, že zvukové kúpele, slnečné kúpele, no proste trošku sa s tým hrám, mám z toho radosť a keď sa to celé podarí, tak bude Bratislava konkurovať Bojniciam, že bude tiež kúpeľným mestom a teda
budú sa ľudia rozhodovať, že či idú do kúpel, do Bojníc alebo do Bratislavy. Pardon. Koho zaujíma táto téma, tak vrelo odporúčam podcast Cestujeme inak, kde pán Hlina vysvetľuje podrobnosti. My túto tému uzavrieme ešte príbehom o presune dospelého stromu platanu, lebo to ma veľmi zaujalo. Prosím, aký bol vysoký ten strom a čo môžete už teraz o tom prezradiť, ak to nechcete nejak prezentovať vo väčšom potom? To sú také veci, ktoré vás proste napadnú. A my to, čo robíme, tie objekty tých bratislavských kúpelov Ferdinandov, pôvodne sa to volalo, že Ferdinandové kúpele, to bolo za monarchie, za komunistov to zaniklo, to zbúrali, zasanovali a my ako keby teraz staviame na novo. A na základoch jedného z tých objektov vyrastol platan. Oni ten labuti zbúrali v 70. roku, za 50 rokov tam narastol taký zrastlivý, to je relatívne rýchlo rastnúca drevina, presne na tých základoch chudák. Nikto mu nepovedal, že tam nemá rád, že sa to raz bude obnovovať, tak on vyrastol na tých základoch. Čo s ním? Tak a podmienka pamiatkárov bola jasná, že na pôvodných základoch. Čiže platan musí ísť preč. My sme dosť zložito, lebo tam nám prepadlo jedno výrubko, potom sme museli na novo. Natrápili sme sa s platanom, ale mali sme výrubové konanie, že sme ho mohli vyrúbať a ja hovorím, viete čo, skúsme ho presadiť. A to ma zaujalo, lebo vo Viedni presadzali tiež taký platan a prísne za to bol rovnaký. Plus minus bol rovnaký, výškovo, objemovo bol rovnaký, ale tam okolo toho robili strašný príbeh, strašné story, to sa ORF, čo majú tie hlavné televízie, tam strašné peniaze do toho dávali. Strašne sa o tom komunikovalo, čo je dobré. Oni ho presadzali z jednej časti Viedne do druhej časti Viedne a im sa to podarilo, ale oni to robili rok. A my sme na to mali nejaké 2 týždne. Keď som volal dendrologov, povedali, to sa nedá, to nezvládne, to nič, škoda vám to robiť, škoda peňazí. A vravím, viete čo, už aj tak, papierovo je mŕtvý ten strom, ale je to bojovník, ja ho poznám, takže skúsme ho presadiť. A my sme naozaj, že z 10 povedali 9, nemá to šancu, a ten 10 som bol ja, my sme ho presadili a viete čo, žije. Naozaj, ten platan už 3. rok žije, to znamená, už má najhoršie za sebou, lebo tí, čo neverili, povedali, že keď prežije, to nie je to reziduálne, on ešte raší, tlačí, ale to 2. rok nedá. Nie, už 3. rok normálne ide, kličí. Ja ho volám Bratislavčan, že strašne životaschopný, tak z toho sa teším. Áno, to sa podarilo. Teším sa aj ja. A aká bola jeho výška na predstavu? Aký bol vysoký? Nemerali sme ho. Ale tak... Objemal asi tak. To má objem. Jasné, takže poriadny strom. To bol strom. veľký platán. Vy musíte byť... Cez 20. Cez 20 metrov. No, tak som to nejak odhadoval. Prídeme sa pozrieť. Vy ako musíte byť riadny taký srdciar, keď vlastne zháňate najväčší možný žeriav, ktorý bol k dispozícii na ten presun stromu, alebo mne príde až neuveriteľné, že na tej stavbe 3 roky pracuje denne 8 tesárov alebo stolárov. Kde sa to vo vás berie toto? Ja mám typ, ale najprv vás nechám odpovedať. Tak tam je viacero rovín toho, že prečo. Pre mňa je to aj veľká podsta, obrovská podsta. Ja si to myslím a asi nie som celkom úplne sám, veľa ľudí si to tiež myslí, že to je najkrajšie miesto v Bratislave. Je to naozaj také, že skrytý diamant. A podľa mňa taký priestor si zaslúži peknú stavbu. A ono dneska sa stavia tak modulárne, tak rýchlo. Viete, že rýchlo, bum, bum, opakujúce sa prvky, to naskladajú, dobre sa to rozpočtuje, rýchlo sa to nacení, výkaz, výmer sa vie urobiť rýchlo. A my máme sádrokartón iba na strope v jedných véckach. Nikde inde nenájdete sádrokartón, všade všetko sa obkladá drevom, kameňom, čiže je to enormne náročná stavba z pohľadu tej náročnosti. A že prečo mám aj k tomu vzťah, lebo môj otec bol stolár, takže ja mám k drevu silný vzťah, keď vidím drevo a poviem aj ekonomiku, lebo ekonomika je taká, že vy keď si spravíte nejaký interiér, alebo ináč to poviem, ja som prežil veľa času v Číne a veľa som sa tam naučil a okrem iného aj to, že Číňania to študujú a volajú to feng shui. To je také akože vzťah taká. Nemci to tiež študujú a volajú to stavebná biológia. Proste to sú že nastavenia priestoru, alebo že nejaké zákonitosti, že prečo je niečo tak a prečo má byť niečo tam a prečo roh má byť oblý. A proste sú to veci, ktoré dávajú zmysel. U nás sa to necelkom rešpektuje, dokonca sa to niekde ignoruje. Ja si myslím, že to svoj význam má
aj v tej sile materiálu. A to je vlastne tá ekonomika je v tom, že vy keď dáte poctivý materiál, že drevo je drevo, kameň je kameň, tak vlastne docielite to, že vlastne čím je to staršie, tým je to krajšie a prísne za to môže byť aj drahšie, lebo je to cennejšie akože interiérový prvok. Kdežto keď urobíte relatívne taký ten dneska moderné tie typy architektúr, také instantné, rýchle, po 5 rokoch to musíte vymeniť a musíte to dať do zberu, ešte máte s tým náklady, že dá to do zberu. Takže ono sa to oplatí aj ekonomicky. Je to náročné na prvotnú vstupnú investíciu, ale potom sa z toho tešíte. Mne sa to spájalo, tento váš prístup s vašim detstvom a chodením aj po hore s vašim detkom. A vlastne zakončím túto úvodnú sekciu otázkou, že aké ste mali detstvo? Či to nepramení aj z toho? Tak, detstvo, ja som prežil na Hornej Orave detstvo a niečom bolo pekné, niečom bolo trošku ťažšie. Mama nás vychovala samých, 3 chlapcov, v niečom to vedelo byť náročné. Ja som veľa času trávil u detka a mám z toho veľmi pekné zážitky a ono bol taká povaha a vlastne mal to v sebe, on bol sedliak, v námestovskej krčme pod kostolom po nedeľnej omši povedal, že radšej si dá ruky odťať, ako by vstúpil do družstva. No a nejaký ho proste udal, nahlásil a môjho detka, to sa u nás o tom moc nehovorilo, až potom neskôr, že ho zavreli, pol roka bol v base, za to, že povedal, povedal a pritom mal doma 3 malé deti, že proste to bolo také neskôr, a mňa to strašne, jeho to zlomilo, on bol taký už aj potom z toho smutný. Viem, že sa mi zdalo, že ako dieťa, že furt bol Brežnev v televízore. Furt ako keby, že, a on sa držal toho kredenca, teraz zavieram, gorila. On proste mal, no viete, keď vyrastáte v takom prostredí, tak nevytvoríte si nejaký silne pozitívny vzťah k predchádzajúcemu režimu, takže nech mi je odpustené. Čiže áno, zažil som s ním veľa, chodili sme po hore, proste on chodil po hore, bol v bani v Belgicku, to sa na Orave tak robilo, také tvrdé nátury. Viete, on detko môj hovoril, že pôda sa nepredáva, pôda sa kupuje. On nedokázal pochopiť, ako niekto predáva pôdu. Proste pôda sa kupuje. Však my sme boli v bani, na to by sme... Čiže on bol v bani, zarobil nejaké peniaze, proste niečo si kúpil, chcel gazdovať, potom prišli komunisti, mu to zobrali a to si pamätám také scény, že chodili sme po lese a on hovoril, že to je akože jeho les, že to bolo kúpené. Boli tam nejakí ľudia, čo tam pracovali v tom lese, on ich vyháňal, že to choďte preč, to je môj les. A oni mu kričia, Jozef, to není tvoj les, to už je nás všetkých. No, čiže to sú také, na teraz možno aj úspevné, ale akože zapíše sa vám to ako malému decku, že čo to bola za doba. Bolo by krásne a také pohodové, keby sme mohli ďalej rozvíjať túto tému, ale verím, že raz dôjde aj na to, ale my žijeme na Slovensku v krajine neobmedzených možností pre istú skupinu ľudí, aj krajine, kde sa dejú špeciálne zázraky, tak sa musíme trochu ponoriť aj do politiky. Predpokladám, že súhlasíte. Tak poďme na to rovno in medias res. Odštartujem to otázkou, že či už došlo na strhávanie generálskych výložiek. Viete, kam mierim? Áno. Máme teraz nového šéfa pôdohospodárskeho výboru, pána generála vo výslužbe, pána Ševčíka. Viete, že to sú tie čara slovenskej politiky, že šéfom polno-eko výboru alebo výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie je policajt generál. Pri všetkej úcte, nejak mi to za tým poľnohospodárstvom nevonia, alebo neprichádza, ale bola to nejaká politická dohoda, politická zámena, výmena a máme takéhoto šéfa. No. Tak áno, to bolo v tým spojení. Ja som to v takom obraze myslel, lebo prísne vzaté s nimi to bolo asi ťažké, lebo on vraví, že pán Ševčík raz povedal že on teda nechcel otvoriť výbor, lebo však Hlina by mu strhával výložky. A ja hovorím, že pán generál, však to nemyslíte vážne, však vy máte 150 kg, ja mám polovicu, možno trošku väčšiu polovicu, tak to by bolo celkom nerovnaký. Takže nesedelo to z pohľadu toho reálneho, ja som to v tom obraze myslel, také alegórii, že proste ak by to konal, ako konal, tak by mu mal niekto strhnúť tie výložky. Lebo to sú aj také tie filmové zábery, že sa proste niekomu, keď poruší tie povinnosti, tak strhnú výložky. A to ma mrzí, že naozaj, že pán generál vo výslužbe možno má zásluhy, ja neviem, ja som neskúmal,
možno má aj nejaké zásluhy v tom, že to, čo robil, keď robil, tak poriadne, ale teraz žiaľ, to, čo robí, ako robí, nerobí poriadne. A teda, aká je aktuálna situácia? Vlastne jedná sa o to, že pán Hlina sa usiluje o to, aby sa otvoril výbor, alebo nebudem hovoriť za vás. Približte nám ju, prosím. Ono je to taká celkom triky, že čo s tým. Teraz, keď som šiel tu, som čítal, že ide sa meniť rokovací poriadok a vlastne sa ide obmedzovať diskusia. A ona sa už raz obmedzila, že vlastne môžete mať v prvom čítaní 20 minút, v druhom čítaní 10 minút v pléne a teraz sa ide obmedziť, že bude 15 minút a 5 minút. A predpokladám, že pri argumentácii sa bude hovoriť, však tá odborná diskusia má prebiehať vo výboroch. Hej, to je také obľúbené, hej, však diskusia, že v pléne už to má byť akože vyštrngané a že vo výboroch. Ale tak sa pýtam potom, hej, že v akých výboroch a kde, lebo ja som členom Poľno-eko výboru a my nezasadáme. My to už, ja to nepočítam, ale kolegovia to niektorý vypočítal, myslím, že Maroš Čavčík, že 23. v rade nám neotvorili. Hej. To je, áno, v politike uznávam, robí sa obštrukcia, že vlastne obštruujete tým, že neprídete, nie je uznášania schopný, ale to je mechanizmus, ktorý môžete využiť niekedy, niekde, pri nejakej príležitosti. Ale nemôže to byť systémová vec. A oni z toho spravili systémovú vec. Lebo to nie je obštrukcia politická, to je systémová vec, že nechodia a ignorujú. Čiže nediskutuje sa vo výboroch, teraz sa nebude už diskutovať ani v pléne, tak ja sa pýtam, že a čo vlastne máme robiť? Tak akože, čo majú, aké očakávania od nás? A teda myslíte najmä tomu, že táto obštrukcia, to ako ma prekvapilo, že za čo teda berú plat, ale teda 23 krát neotvoriť ten výbor, súvisí to s tým, že sú všetci namočení v tom PPA, alebo je to len nezávisle od toho a oni vám to neumožňujú z princípu? Alebo skutočne sa snažia chrániť, že tú časovanú bombu v tej poľnohospodárskej agentúre? Viete čo, áno, je tam to, že zmyslom, čo my požadujeme, sú poslanecké prieskumy. To je inštitút, ktorý vlastne niekedy bol funkčný, teraz je absolútne nefunkčný. Že poslanci majú právo urobiť prieskum v tom PPAčke, alebo teraz aj v lesoch chceme urobiť. Ale musí to schváliť výbor. Keď to neschváli výbor, tak tam ako nemôžete, teda nemajú ani povinnosť vám všetky tie doklady ukázať. Čiže oni to obštruujú, kvôli tomu, aby sa tam nešlo, vedia prečo a ja viem prečo, treba stále o tom rozprávať. A tu, ak dovolíte, že takto poviem, že prečo má zmysel, niekto možno to už unavuje, hacienda sem a vila tam a neviem čo, už sme počuli. Nie, o tom treba rozprávať, lebo to vlastne dokazuje, že čoho oni sú schopní. Viete, že kam až to siaha, hej, tá arogancia, tá drzosť, pardon za výraz, chrapunstvo tých ľudí, že oni si dokážu vlastné haciendy, vlastné vily, vlastné kaštieliky stavať za peniaze verejné. Hej, verejné či z európskych, ale tam boli aj zdroje štátneho rozpočtu. Čiže to je neskutočná arogancia. A to je presne to, že častokrát ľudia si nevedia predstaviť, netreba sa ani hnevať. Viete, keď niekto ukradne 5 miliónov na diaľničnom privádzači, tak ľudia to nevedia, či to tak bolo, nebolo, sa im to tak nepozdáva. Nevedia si celkom predstaviť, ale každý si vie predstaviť, lebo každý býva. Každý niekde býva. A k tomu bývaniu sa nejako dostal. Hypotéka, pôžička, od rodiny. A u nás na Orave celá dedina chodila pomáhať jednému, asi sa to zapisovalo, tam si bol pomáhať, viete, svojpomocne. Čiže je to trápenie postaviť si vlastné bývanie. A títo ľudia mali v sebe tú neskutočnú drzosť, že si to postavili vlastne z verejných zdrojov. Takže vyrušuje ich to, znervozňuje ich to, zaberá to aj na tú ich voličskú cieľovku, že aj ty si už, im to už nepáči, tak práve preto treba o tom rozprávať. Nech sa o tom stále rozpráva, nech ľudia vedia, že čoho boli schopní, preto robíme aj tu spravím takú uputávku, takú akciu, že zlodejská sedmička, to je vlastne taká jeden z tých najhorších prípadov toho zneužívania, je taký kaštielik trapný Gíčový v obce Chebechleby, ktorý sa postavil z takýchto prostriedkov, myslím, že v hodnote 2 milióny eur, ale ešte, aby nebolo málo, ešte nebolo dosť, ešte treba aj cestu postaviť. Tak si predstavte, že aj cestu k tomu 3,5 kilometra cez pole, cez les, asfaltka, takú nemáte tu na, ja neviem kde, na
čerstvo urobené. Krásne jak sklo. Hej. Čiže 3,5 kilometra cesty k súkromnému kaštielu, jednoučelovka postavená z verejných zdrojov. Takže na to ideme teraz behať, robíme takú športovú akciu 6.9., keby ste náhodou mohli, tak príďte, podľa mňa to bude dobrá akcia, zastavte sa, nech vidia, čoho tí ľudia boli schopní. A chystáte sa to... Priatelia, keď budete tlieskať po každej odpovedi, tak tu budeme dlho. Chystáte sa, ak by teda pokračovali tieto obštrukcie, ale veď jasné, každá odpoveď, ak si zaslúži potlesk, ja sa nebraním. Že vlastne, ak teda by pokračovali v tých obštrukciách a nepomôže aj tento beh alebo ďalšie upozornenia, neuvažujete o vlečke hnoja v Bruseli alebo nejaký upgrade, čo sa chystá? Ako naznačovali ste, že potom by bolo žiaduce ísť aj do Bruselu s touto témou? No, hlavne treba... Ja mám taký systém práce, že vytrvalosť. Vytrvalosť je náš kľúčový parameter aj úspechu, ale aj schopnosti alebo cesty niečo zmeniť. Ja identifikujem u nás, v našej krajine sa relatívne rýchlo a ľahko zdávame, čo nie je dobré, že proste treba byť srdnatý, že možno na hokeji to poviem. V prvej tretine, v 5. minúte dostaneme gól a už mentálne to vzdávame, lebo však hráme proti Kanade, viete, alebo niečo, a už mentálne to už akože prehráme. A potom máte národy spoločenstva, ktoré v tej 58. minúte tých troch tretín, posledné dve, prehrávajú o 2 góly a bijú sa jak levy. Viete, že to je na tom obdivuhodné, že proste stále musíte dať proste všetko. Vytrvalo sa naozaj vypláca, aj mne sa vyplatila vo veľa veciach, a v politike, aj v tom spoločenskom. Ja som sa venoval napríklad agende úžerníkov a nebankoviek, ešte keď som bol prvýkrát poslanec, a to som identifikoval, že to je neskutočné, že čo tento štát dovolil. Že tento štát dovolil z dôchodcov vyrobiť zlým ľuďom, finančného otroka. Oni normálne chytili nakačacie stiehno v kultúráku, predali mu hrnce, ktoré nepotreboval, za peniaze, ktoré mu požičali, neprečítal si tento, jeden deň sa omeškal s platbou, spadol do reverzu, už proste celé sa mu to spoplatnilo, on ani o tom nevedel, 2 roky sa nič nedialo a potom mu prišlo ešte nejaké... No proste neskutočné chrapunské veci. Ja som na to upozorňoval a ty mi hovorí, nechaj tak, to je mafia, s tým nič neurobíš, to sa nezmení. Ale vytrvalo. Viete, jak sa hovorí, že keď kvapka furt na jedno miesto zabolí. Ja som hovoril o tom, rozprával, analyzoval, dával riešenia, nepomáhalo. Potom sme zamurovali jednu nebankovku, potom sa im to celé zosypalo a pomohlo sa. Hej? Čiže čo tým chcem povedať, že proste treba vytrvalosť. Hej? A teraz, že v týchto agendám, ja sa teraz primárne venujem tým polno-eko témam a hlavne špeciálne polno, to PPAčka naozaj chcem v tej veci niečo doniesť, nejaký výsledok, aj v tých lesoch, lebo keď tie lesy, keď to necháme tak to nebude. To klakne. To proste má taký bod, kde sa to môže celé zlomiť. A už tá príroda povie, OK, tak tu ste ma dostali, tak teraz to na chvíľku vzdám. Ona sa potom obnoví, ale my tu už nebudeme. Čiže naozaj vytrvalo v tom, a teraz, že aké máme možnosti. Výbor nám neotvoria, nič nám neurobia. Môžete protestovať, budeme protestovať, môžete komunikovať s tými ľuďmi, môžete... Áno, niečo možno poviem, niečo neprezradím, ale vytrvalo chcem v tej téme pracovať, aj v tej lesnej téme, aj PPAčkovej téme, tak, aby sme doručili nejaký výsledok. No, na margo tých vašich 3D akcií, ako ich sám nazývate, teda zamurovanie tej nebankovky je pamätné, ale aj pritiahnutie tanku pred Biľakovú vilu. Kde berete na tieto akcie inšpiráciu? To som bol rád, že som stihol. Naozaj. Biľak ešte žil a bol v ten čas, lebo ja som proste chcel, že nech vidí, že aké to je sa zobudiť a z okna pozerať na hlaveň tanku. Bol to svojím spôsobom husársky kúsok ten tank tam dotiahnuť. Sme vtedy obabrali všetkých. A už keď ten tank po tých úzkých uličkách, po tých palisádach šiel, Gašpar bol vtedy policajný prezident, a ešte viem, že mi volal tým policajtom, už ho nechajte, lebo to zapchá celé. Tak sme nakoniec ten tank, sa to podarilo, že do tej úzkej uličky pod hradom
Viete, pozrite ho bolševika, ne? Pozrite sa, bolševik a vila pod hradom. Viete, toto ma fascinuje. Veď taký bolševik by mal bývať v Petržalke v paneláku, ne? Jak sa taký bolševik, komunista, dostane krásne, obrovské vile? Nož tak sme ho tam dovezli. A možno niekto povie, že detinsko, smiešné, trapné, neviem, mne je to jedno. Mne to za to stálo, že to tam bolo. Veľa ľudí to potešilo, veľa ľudí to ocenilo. A ešte, aby to nebolo málo, že sme ho tam dotiahli, ešte sme mu tam pustili z tých reprákov. Určite poznáte. Pelišky. A viete, jak vyšiel na ten balkón, čo kričal, ne? Proletári všech krajín. No, čiže... Spomente si... Ideme si to zaskandovať, či ako? Áno, a to tam vtedy zaznelo tiež. Takže to sú také malé, drobné veci, ktoré... Viete, my sme v tomto svojím spôsobom smutní, že my sme nedokázali od novembra... Jedna ulica nie je na pamiatku okupácie. Viete, my nemáme ulicu na pamiatku okupácie. My nemáme ulicu Palacha, alebo niečo, že by nič, vôbec. Hej, tak bola chvíľku, ale už... Čiže... Táto pamäť nám chýba a je to nejako, by som povedal, že zmateriálniť aj do názvu. Nie je ani k tomu ani vôľa, bo my sme to navrhovali, že tam, kde býva, ten Bilak, ja neviem, už som zabudol, ak sa volá tá ulica, nie je to nejaká, že po Hviezdoslavovi, viete, že by ste museli nahradiť niečo, nejaké silné meno, tak kľudne sa to mohla volať nejaká, že výroč na pamiatku okupácie 68. Ale to všetko nezarezonovalo to. Čo mi je niekedy ľúto, no. To by bolo ale trefné, keby to malo v občianskom. No. Trochu ste mi ale teda neodpovedali, že a tie inšpirácie, tak dobre, zobudíte sa a zamyslíte sa ráno a poviete si, čo keby sme mu tam doviezli tank, že ako vás to napadá, lebo sú to originálne veci. V tomto som nikdy... A nemusíte prezradiť, ak to je vaše tajné. Neviete, že v tomto ja som nikdy nemal... Ja mám rád tvorivých ľudí a tak to by možno mal niekto iný povedať, ale ja si myslím, že v celku tvorivý som aj ja. Že proste, že mňa to baví niečo vymýšľať, veľa vecí napadne a že ako vás to napadne, ja mám takú zásadu, sa mi celku osvedčila, alebo tej mozgovej kapacity časom a vekom ubúda, že plus minus, ja sa snažím hovoriť, aj to, čo hovoriť, žiť, ale aj to, čo hovoriť, nech je pravda. Lebo keď to hovoríte a hovoríte pravdu, tak potom si nemusíte pamätať. Viete, veľa ľudí proste fabuluje, vytvára nejaké konštrukcie, niečo povie tam, potom si to musí pamätať, že komu čo, a blokuje si veľké množstvo toho neokortexu, ktorý vám v určitom momente začne chýbať. A keď si, viete, vyblokujete veľa neokortexu, tak vám nezostáva na tú tvorivosť, na tú erupciu tých nápadov a neviem čo. Takže ja mám v tomto celkom som vysporiadaný, že možno zabudnem, ale snažím si neblokovať, aby som si nemusel pamätať a potom vám zostane čas niečo vymyslieť, že vytvoriť. A to je presne, čo ma baví, že proste niečo aj po sebe nechať. Ja viem, že to tak znie čudne, ale podľa mňa by sme mali niečo po sebe nechať. Nemusí to byť nezrovna aj materiálne, môže to byť aj duchovné, že malo byť také nejaký odkaz, každý by mal žiť nejaký ten príbeh, niektorý silnejší, taký by byť život, ale áno, to by malo byť nielen prežiť, ale aj niečo po sebe nechať. Vy ste... Áno. Akože mám dvíhať ruku, že kedy treba tlieskať? Nie. Vy ste veľmi aktívni aj v online svete, na online a vlastne svojím spôsobom tie 3D akcie sa tam šťastie aj presúvajú. Ako sa cítite v online svete? No, na toto vám odpoviem v zásade, to som niekde čítal, a už neviem kde. A teda, že v zásade v živote ľudstva boli iba dva vynálezy. A tí, čo ich vymysleli, majú dosť podobné mená. Jeden bol Gutenberg a druhý bol Zuckerberg. A vlastne ono niečo na tom je. Lebo do Gutenberga sa slovo písalo, prepisovalo. Bolo to náročné, ťažké, drahé, mnisi pri sviečkách prepisovali. Tých pravd nebolo veľa. Vtedy bola v zásade iba jedna prepísaná mníchmi. Po Gutenbergovi sa stalo to, že zjavilo sa viacej verzií pravdy. Našli ste si stroj,
vytlačili ste si svoju pravdu, tu ste distribuovali. Čo sa stalo po Gutenbergovi? Svet sa utopil v krvi. Hej? Reformácia, protireformácia, 30-ročná, neviem, proste boli to súboj pravd, vieme. A teraz prišiel Zuckerberg, ktorý vlastne povedal, alebo vytvoril niečo, kde už ani ten tlačiarenský stroj nepotrebujete. Vy nepotrebujete mať žiadneho gatekeepera, nejakého strážcu brány, ktorý aspoň gramatiku sleduje. Nikoho. Vy potrebujete len človeka, ktorý je dostatočne motivovaný, aby ťukal do klávesnice. Hej? A vlastne to slovo stratilo cenu. Viete, my sme hovorili, sa civilizácia postavená na slove, a teraz to slovo proste nemá cenu. Dneska hocikto napíše hocičo, aj jedno v akom tváre, kapslokom, veľkým, stvrdkom, bez čiarky. Vedel by som aj ja hovoriť, ja s tým mám niekedy problém, ale že to sa proste stalo a ešte presne nevieme, že aké budú tie dôsledky. Hej. Zdá sa, že nejaké dôsledky to bude mať, lebo to, že blbneme my tu na Slovensku, to vieme, niečo sa deje aj so svetom, proste aj v Európe, aj svet, sú to fenomény, ktoré nejak to musí to vyvrbiť sa do niečoho. Uvidíme do čoho. Dúfam, že to nebude také niečo úplne fatálne, zlé, že aby sme sa potom nechytali za hlavu, že čo sme to spôsobili. Čiže späť k tej otázke, do online svetu som šiel, lebo sa povedalo, že to treba robiť. Viete, mne povedia rob a ja ako Oravák robím. Som sa s lopatou v Koliske narodil, takže áno, proste ja som škola, ktorá ešte lepila plagáty. Ja som ešte lepil po stĺpoch plagáty, vedeli sme namiešať lepidlo, ktoré, to bolo umenie. Vždycky musíte do toho dať trošku umenia, namiešať takú konzistenciu, aby ste to rýchlo natreli, aby vás nechytili. Však všeli sa to lepilo všelijako, ale vtedy sa robilo to. Vtedy online nebol, teraz je online, hovorí sa, robte online, tak robím online. A zdá sa, že to ľudí chytá, alebo že ľudia o to majú záujem. No, snažím sa tam priniesť to, čo si myslím, že treba povedať. A tá spätná, ten algoritmus vám povie, že či to ľudí zaujíma, alebo nezaujíma. Z tých dostupných informácií zdá sa, že niektoré tie veci zaujímajú. To určite. Podotýkam, že zrovna pred tou Bilakovou výlovou ste boli nedávno a bolo to veľmi účinné. Ale keď to zoberieme teraz tak globálne, neprehrávame na tých sociálnych sieťach taký ako keby spoločenský súboj o našu dušu a rozum? Prehrávame a toto je napríklad, s čím aj ja zápasím, lebo jeden hovorí tak, druhý hovorí tak, že ako vybabrať s algoritmom, že ako s ním, čo s ním, že či vyklidiť to boisko, alebo zabojovať oň. Niekto hovorí, že treba mazať, blokovať. Rôzne teórie toho celého sú, ale ak sú sociálne siete bojiskom, tak bojujme. Hej, viete, že to je, keď dobre, má svoje špecifika, ale zdá sa, že veľké zápasy sa vedia vyhrávať. Naozaj, že tá politika sa mení silne cez tie sociálne siete. No tak bojujme, keď je to bojisko. Lebo ľudia hovoria, a ja tam nepíšem, čo tam budem písať. Ten algoritmus to má rád, že vlastne algoritmus tú interakciu proste posúva ďalej. My náš tábor, keď rezignuje, no tak to potom spí. Algoritmus nemá rád, keď niečo spí. Proste on hovorí, že to je asi nezaujímavé, keď to spí, tak to nechám tak. A tlačí tých, kde to sú vojaci. A ja som to videl, že častokrát tí ľudia... A ja mám všetkých ľudí rád a tiež sme všetci detky Bože. Ja nemám voči nikomu, nedá Bože, nepožívam nejakú, že ani dešpek, ani by som ich nechcel uraziť, ale sú ľudia, ktorí proste sú v tom tábore, ktorí dokážu lajkovať Kotlebu napríklad. To je pre mňa akože dosť náročné pochopiť, ale sú. A oni sú naozaj, oni to berú ako svoju povinnosť, ako svoj príspevok, že idú, okomentujú, dajú like, ten engagement, že proste, možno im to aj niekto povie, že to robte, a oni to ako vojaci robia. Kdežto v tom stredopravom priestore máme s tým trochu problém. Takže ak chceme nezahltiť ten priestor, alebo niekto, že nevycúvať z toho boiska, lebo ľudia opúšťajú Facebook napríklad, alebo tie sociálne siete, lebo že to tam je, ja neviem čo, tie aj expresívne výrazy. Nemôžeme im to nechať, to boisko, lebo potom to bude pôsobiť, že to sme my, ale to nie sme my, to je len taká hlučnejšia časť z nás,
ktorá uchopila to boisko. Takže ja by som to ešte nevzdal. Ja by som zabojoval o sociálne siete. Sú silné, je to fenomén, netreba lepiť plagáty dneska. Treba byť, keď máte čas, ísť sa tam pozrieť, to, čo sa vám páči, z nášho sveta poslať ďalej, hej, odlajknúť, lebo ten algoritmus to vyhodnotí, že aha, dobre, tak dáva tomu, dobíja mu to baterky. Takže má to zmysel, aj toto má zmysel. Hej, že svet sa dá meniť aj naozaj malými, drobnými vecami. Ja viem, že ľudia by najradšej zmenili všetko a naraz, ale to sa nedá. Najkrajšie stavby sú z malých tehál postavené. To vyžaduje enormné množstvo, enormne malej práce postaviť krásnu katedrálu. Čiže aj naša spoločenská zmena nepríde bajným princom, ktorú sa tu zjaví a nakráča na bielom koni a bude fešný a neviem čo. Proste bude to o vytrvalej, intenzívnej práce a každej našej nejakej snahe a energii, ktorú do toho dáme. Tak tu si dovolím vsúku, aby, ak niekto nepostrehol, toto je naša úloha domáca, prvá, z ktorú si z tejto diskusie môžeme odniesť, že lajkujeme a komentujeme nielen príspevky pána Hlinu, ale teda všetky stredoprave. Je to dôležité. Aj keď nás to niektorých nebaví. Poďme ešte teda do ťažšej témy. Vy ste v jednom rozhovore hovorili ste o čestnosti a charaktere v politike. A vy ste zároveň spolu s tým moderátorom tak nejak to trošku ako keby zhodili, hej, že čestnosť a charakter v politike, že ja rozumiem, že sa to už je to tak nadstavené, že sú to nezlučiteľné pojmy, ale mňa to svojím spôsobom vyrušilo. Chcem sa spýtať, sme skutočne tak zle na tom, že tá čestnosť a charakter v politike už nemajú šancu? No, pravdou je, že je to zle, mňa to samého prekvapuje. Hej, že mňa napríklad urážalo, vrátim sa do 2 nie tak dávno minulých, mňa urážalo to, že Boris Kollár bol predseda parlamentu. Mňa to ľudsky urážalo. Hej, že proste, a nechcem, že na neho si spomeniem, hej, ako benchmark, alebo nejaký taký, že cez tento sa to dá, ale tých príbehov je viac, hej, že čo je vlastne politika, hej, že politika je, že proste ľudia cítia v sebe, že vedia posunúť tú spoločnosť ďalej, majú niečo zažité, odžité, niečo v živote dokázali, hej, cnostní muži a cnostné ženy po vrcholoch svojich kariér proste odozdávajú službu pre posun toho verejného života. Proste tak nejako vznikala. Ale viete, sa to teraz metamorfozuje do toho, že Mazurek skončí učilište a stane sa poslancom. Rozumiete, že to sú... to nie je dobré. Podľa mňa to nie je dobré. Hej, že, nie komentovať, že to nie je dobré ani pre samotného toho Mazureka, lebo on nebude stále poslancom, on raz skončí, hej, a potom bude, aký bude, možno bude mať smutný príbeh. To mi niekto hovoril, že Kvašnevský bol taký poľský prezident, neviem, ktorý poznáte, a on sa veľmi mladý stal prezidentom, potom už nebol prezidentom a že veľmi ťažko to vraj psychicky znášal, že vlastne bol nikto, hej, nemal sa kam vrátiť a že vraj proste, teraz už neviem, či sa upil alebo pije, proste ho to poznačilo, hej, že podľa mňa je niekedy veľmi nebezpečné, keď vstupujete do politiky ako nevyzretí, mladí, tým nechcem povedať, že mladí tam nemajú byť, ale že sú tam veľké rizika, hej, keď to proste neodhadnete. Čiže politika sama o sebe by mala byť príbehmi ľudí, o ktorých vlastne nečítate furt, že čo naše, viete, že to je naozaj, že to je jak zbierka, pomaly jak galérka, hej, že minule to bolo, som to vravel v parlamente, hej, že sedeli tam tí podpredsedovia, to je galérka, hej, lebo Gašpar obvinený, Žiga vyšetrovaný, a potom tam bol tretí, a Andrej Danko nabúral vtedy semafor, hej, a vlastne boli 3 podpredsedovia, predsedu sme vtedy nemali, a či vidíte, že toto je vlastne nám krásne, že tak sme to dopracovali. Čiže podľa mňa to nie je dobrým znakom. A či to tak má byť, tak to je, ale určite to tak nemá byť, a či sa s tým dá niečo robiť, jasné, že sa s tým dá niečo robiť. Hej, že hľadať silné príbehy ľudí, ktorí naozaj vás presvedčia nie tým, ako rozprávajú, ale viete, ten trek životný, pred Googlom sa neschováš, hej, niekedy sa dalo schovať, ináč to poviem, hej, že bolo to, že nevolili ho, lebo ho nepoznali. Ale viete, že možno bolo, že nevolili ho, lebo ho poznajú. Čiže naozaj, že poslať do politiky ľudí, ktorí neprekvapujú, ktorí vlastne majú nejaký proste ten
životný trek, na ktorý tam niečo môžete spoláhnuť. Dôležité. No, na toto hneď nadviažem, že vy vlastne opakovane v tých rozhovoroch zdôrazňujete, že je vlastne pre potenciálnu porážku Fica a spolu aj budúci rozvoj krajiny nevyhnutný ten dostatok týchto vyzretých ľudí. Čiže aj odborníkov, aj ľudí, čo majú niečo za sebou a zároveň teda čestných a charakterných, a ktorí budú teda ochotní aj tvrdo pracovať. No, ako vidíte v súčasnej opozícii a koalíciu asi vynecháme dostatočný počet takýchto ľudí? Na tom stredopravom priestore to nikdy nedojde k nejakému zjednoteniu sa za ako to dokáže ten ľavé spektrum, za Roberta Fica, že tam sa ľahšie nastupuje do tých šíkov. Stredopravý priestor toto bude mať náročnejšie, ale mali by sme to zvládnuť do dvoch, troch divízií vedieť sa zoradiť. Hej. To sa v angličtine sa to volá, že either lead, follow, alebo get out of the way. Hej, že buď vedieš, nasleduješ, alebo choď preč. Hej, proste to je... A toto niekedy vie byť problém, aj u nás ho identifikujeme. Proste si líder, veď. Nič není horšie, ako robiť pod slabým lídrom a nič není lepšie, ako sa postaviť za dobrého lídra. Hej? A opačne, hej, lídrovi sa dobre robí, keď furt nemusí sa pozerať, že kto ho pichá od chrbáta, ale že tí ľudia proste za ním stoja, že tie divízie sú. Toto je veľmi dôležité a toto verím, že ten stredopravý priestor zvládne. Hej? Proste treba rešpektovať. Treba rešpektovať, toto sú proste, takto to je vyskladané, tu treba stáť. Teraz sme boli v Michalovciach na Jarmoku. A boli sme tam na takú politickú akciu a bolo tam, že o 12:30 treba niekde byť, lebo že bude nejaký sprievod a my sme išli sa najesť a teraz bolo, že asi to nestihneme. A ja hovorím, jak nestihneme, však o 12:30 tam treba byť. Viete, že disciplína, že niekedy v niečom musí byť disciplína, že nevadí, neprídem. Proste toto je tiež politike, je aj toto dôležité, že proste vy potrebujete mať, viete, ten pohľad, Fico to dobre robí, že on má tú silu, viete, že to ide to z neho, že to vyžaruje také, že proste toto je dôležité, to podvedomie tiež vníma ten politický odkaz. Toto my nesmieme podceňovať a naozaj pravica, stredopravý priestor má dve úlohy, aj to som včera hovoril na námestí. Jedna úloha je vyhrať, čo sa nám asi podarí, nie asi, ale robíme, ale my máme ešte jednu úlohu, to udržať. Toto je ešte dôležité, ale tu chcem veriť, budem pozitívny, že sme si tým prešli. Teraz sme si prešli tým, že sme to nezvládli a najlepšie sa učiť na chybách tých druhých. Potom horšie je o niečo, že učiť sa na vlastných a úplne najhoršie je sa nepoučiť ani z vlastných. Takže ja chcem veriť, som pozitívny v tom, že už sme sa poučili, už to hádam zvládneme. Musíme niečomu veriť, i keď s tými rizikami, ktoré vidíte, musíme veriť, že nakoniec to zvládne a bude to ťažké. Lebo ak sa to podarí, a podarí sa to, že my ich pretočíme, že proste sa vyskladá z toho stredopravého priestoru, ekonomika to už nebude vládať, ak Robert Fico nezmizne do Dubaja, ak tu zostane a bude v opozícii, tak to bude peklo. A viete, tá pamäť voliča vie byť krátkodobá, si tam, ty za to môžeš. To ľudia nedorozmýšľajú, že to nejako vzniklo. Si tam, ty za to môžeš. A tam vtedy bude enormne dôležité, aby ľudia, ktorí tam v ten daný moment budú, aby si nepodrážali navzájom chrbát. Aby sa netešili z toho, že tomu druhému sa teraz nedarí a ja ho až tak moc nemusím, tak dobre, že sa mu nedarí. Že musia si uvedomovať, že ako celok, lebo tých atakov bude správa, zľava, zozadu, tých problémov bude strašne veľa. No bude to náročné zadanie a práve preto je veľmi dôležité, aby tam boli ľudia, ktorí si už niečím prešli, ktorí už niečo zažili a ktorí sa dokázali poučiť. Teraz som trpol počas tej odpovede, že koľko mojich budúcich otázok zodpoviete v nej, ale nevadí. Vy opakovane spomínate nevyhnutnosť nájsť, keďže ste sa teraz toho aj vy dotkli, taký spoločný menovateľ, na ktorom sa zhodnete v rámci toho demokratického politického spektra. Viete nám ho zadefinovať, prípadne bližšie rozviesť túto myšlienku a rovno dám aj druhú, lebo na to nadviažeme. A myslíte si, že táto potreba toho spoločného menovateľa je zrejmá aj vašim kolegom v PSK, v Saske, KDH, v Demokratoch? Pána Matoviča som schválne vynechal, k nemu sa dostaneme solo.
Ďakujem za tú otázku. Toto mám ráda. To je dobré, že sa to začína objavovať. A teraz nerozprávam dlho, lebo ja sa niekedy neviem, že v pohode? Že? Hej? Že ukážte, aby som teda nenudil. Toto je dobré. Dobré, že všetko zlé na niečo dobré a žiaľ, museli sme dojsť až do tohto štádia, kde sa to začína objavovať v komunikácii. Ľudia si to, aj politici, začínajú uvedomovať a teraz veríme, že aj to budú realizovať. Hej? A to je naozaj, že nám sa hýbu základné kamene. Nám sa hýbu kamene, ktoré sme mali pocit, že to sme poukladali v 89. To je zabetonované, s tým nikto nehne. Vôbec. Pozor, chyba lávky. Veľký teoretik aktivizmu Sal Alinsky povedal, že nájdite si, ak chcete vybudovať niečo funkčné spoločenstvo, niečo, čo dokáže niečo ubrániť, dosiahnuť, ak to chcete, aby to bolo funkčné, aby to bolo súdržné, nájdite najmenší možný menovateľ, na tom sa zadefinujte si, zhodnite sa na ňom. Na tú chvíľu, kým ho bránite, tak zabudnite na to, čo vás rozdeľuje. Určite je toho veľa, určite sa na tom viete pohádať, všetci vieme, hej? Ale bránte ten najmenší možný menovateľ. To je teraz tá podstata toho zápasu. A keď ho vybojujete, keď už, ako sa hovorí, bača máte porobenú, už si porobíte, no tak potom už je čas na také, že lárom, fárom, na ťažšie, ľahšie témy, že ktoré už po tých kameňoch môžete nad tým ešte stavať. Takže my sme sa dopracovali do štádia, že my prichádzame proste o to, čo sme. Či sme, alebo nie sme. Ja viem, že to tu niekde pretína Slovensko, neviem presne kde, ale niekde to tu je v hlavách, aj geograficky, tá Byzancia a západoeurópska civilizácia. Hej? Ale my sme západoeurópska civilizácia. Hej? My sme si to odsúhlasili, verím, že sme sa na tom zhodli, verím, že uznávame, že aj s chybami, aj s ťažkosťami, aj s problémami systém parlamentnej demokracie je funkčný systém, len potrebuje vyzretých ľudí. Hej? Čiže západoeurópska civilizácia, parlamentná demokracia a vláda zákona, rule of law. Hej? Že proste toto sú tie tri kamene, na ktorých ja predpokladám, že by sme sa mohli zhodnúť teraz, čo sme všelijakí tam a pokúšali sa ich ubrániť, lebo tie sa hýbu. I keď sa to nie každému zná. Naozaj, nie každému sa to zdá, ale oni sa naozaj hýbu. Takže toto je podľa mňa naša kľúčový parameter, si to zadefinovať, zhodnúť sa na tom, ustať to. Nie je to málo? Teraz to nedokážem po vás zopakovať, ale sme na tom ozaj tak zle, že my potrebujeme tieto tri veci si zadefinovať ako minimum pre budúcu vládu demokratickú? Dobre, tak si zadefinujme 14. dôchodok. Viete, nie. To zase nemusíme byť až taký vtipný. Teraz jednu knižku čítam, že prečo zlyhávajú národy. A tam to opisujú, možno sa nájde aj inde bližšie prípad, ale tam to hovoria na prípade mesta Nogales, myslím, tak sa to volá. To je vlastne americko-mexická hranica, kde sa vlastne Amerika kúpila od Mexika to územie v nejakom 1800 neviem koľkom a to mesto sa rozdelilo na polovicu. Čiže jedna polovica zostala v Severnej Amerike a druhá polovica zostala v Mexiku. Hej, že tá severná časť funguje, vyššie platy, dôchodky, cesty, školy, súdnictvo, proste to funguje, Severná Amerika. Tá južná strana, rozbité cesty, nefunguje nič, inštitúcie, proste systém. A viete, že buď to funguje, alebo nefunguje. A preto je dôležité zadefinovať tieto západoeurópska, veríme v rule of law, veríme v to, že proste je tu nejaký zákon, dodržiavame ho, alebo sa budeme spoliehať na to, že to vybavíme. Viete, lebo teraz vybavíte, potom ten ochorie, alebo už tam nebude a už nevybavíte. Viete, vy musíte vybaviť, pretože to je správne. Viete, že to je podľa zákona a vtedy sa musíte spoliehať, že ja som to nevybavil, pretože ho poznám. Ja si to vybavím preto, lebo je to správne, lebo je to podľa zákona. Viete, toto je podľa mňa veľmi dôležité, ale či to bude stačiť, možno naozaj ľudia chcú počuť, ale to potom si treba zavolať iného hostia. Ja už do toho vlaku nenastúpim. Ak budú chcieť ľudia počuť, že tu bude raj, že tu bude všetko v poriadku a budú, ja neviem čo, nebudú. Takého hostia si nezavoláme.
Ale možno niekto bude mať tendenciu, viete čo, ja nechcem byť poslancom z ich správ, ekonomika je neúprosná, neuklamete. Môžete to chvíľu falšovať, môžete to chvíľu sa hrať, ale ona je neúprosná. Čísla sú čísla a tie nezmeníte. Proste bude problém, veľký problém, ale to neznamená, že sa nedá z neho dostať. Čínsky znak na krízu sa skladá z dvoch častí. Nebezpečná príležitosť. Čiže častokrát aj kríza vie byť príležitosťou, len je trošku v niečom nebezpečná. Čiže nebude ľahko, bude ťažko, ale to neznamená, že rezignujeme, opustíme sa. Proste dá sa to zvládnuť, musíme to zvládnuť. Budem sa držať tej témy toho spájania, veď vy ste to naznačili. Vy napríklad ste zdôraznili takú zaujímavú myšlienku, alebo ja som si ju tak vypichol, že Naďoví demokrati, čiže strana demokrati, budú musieť ukázať viac pokory pri tom potenciálnom spájaní. Dávate tomu šancu, že sú toho schopní? Alebo hneď aj na to nadviežem. A myslíte si, že aj vo vašej strane a v PSK a v KDH sú takto rozdané karty, alebo sú takto nadstavení tí ľudia? No, to je to, s čím súvisí, že proste tá vyzretosť. Tu budem taký, ak viem byť, úprimný, aj keď sa to možno niekoho dotkne, ale... Nahrávame, podotýkam. Áno, dobre. Ešte predtým, ako to... Tak keď bude treba, vystrihneme. Dobre. Že... Áno, tie príbehy si píšeme sami a častokrát sú to príbehy niekedy až malosti. Hej? Alebo nepochopenia tej celosti. Ja si pamätám ešte, keď som bol predseda KDH, že to boli tie voľby 2020, malo byť PS, Spolu a Kiska, mali sa spojiť, mala to byť silná trojkoalícia. Bola očakávaná. Proste to sa už bralo ako hotová vec. KDH mali sme taká krídelná podpora, proste veci takto dávalo zmysel. Lenže potom vyskočili Kiskovi prieskumy, namerali ho 13, 12, vzniklo nadšenie, vzniklo strašne veľa ministrov a ministeriek aj v tej strane. Potom sa vlastne zistilo, na čo by sme sami spájali, keď vlastne to môžeme dať sami, že keď nám tak krásne vychádzajú tie prieskumy. A viete, tam sa začal písať ten príbeh toho, že to spájanie nedošlo, Kiska tesne prešiel, KDH tesne neprešlo, Matovič všetkých prečísl, no proste takto dopadlo, ako to dopadlo. Čiže toto sú niekedy nedobré príbehy. A demokrati, viete, veľa ľudí tam rešpektujú. Treba s nimi rátať, prežili to, sú srdnatí, sú vytrvalí, treba s nimi rátať. Písali príbeh tiež malosti. Minulé voľby, oni nešli na 5%. Oni šli na 3%. Viete, kvôli čomu? Kvôli billboardom. A toto je vlastne, viete, že to je aj určitá malosť slovenskej politiky. Chod do tej politiky, urob, čo myslíš, ale keď vidíš, že to nedáš, tak povieš, OK, chlapci, ja teda to odstupujem, lebo však nejdem pre Boha, však nás prečíslujú, prepadnú hlasy. Čo som do toho dal, hej. Ale viete, že demokrati šli na 3% na príspevok, na to, aby zaplatili billboardy. A dopadli tak, a možno pán Boh chcel, alebo znamenie to bolo, že ani na tie billboardy nevyšlo. Viete, čiže nie je to dobré. A presne tých 3-4 poslanci nám chýbali preto. Hej. A teraz znova. Viete, čoho ja sa bojím? Dnešného prieskumu. Dneska im prišlo namerálny cez 5. Hej. Viete, znova to bude, ja im doprajem, však nech majú, ale znova tam niekde sa také, že speedované šťastie, jak predajci MVU. Viete, takí tí nahecujú v tých auditóriách, že happy sme, oriflame, a darí sa nám, budeme všetci bohatí. Viete, že toto nie je politika pre Boha. A viete, znova sa tam niekto nahecuje a dáme to, bude. Viete, niekedy mám pocit, že ľudia si myslia, že že pred voľbami sem príde 200, 300 tisíc voličov našich, rozumne to porozkladajú, aby sme sa tam všetci dostali. Nepríde. Tu nepríde nikto zvonku. To len robíte s tými ľuďmi, ktorí to sú, že veľa vecí sa dá vypočítať. Čiže bojím sa toho, že znova začne stredopravý priestor hrať tú hru, však to dáme, všetci to dáme a bude dobre. Nie, nedáme to všetci. Nedáme. Niekto bude musieť byť veľký a povedať, OK, chápeme, rešpektujeme, krajina potrebuje veľké činy, proste toto je náš veľký čin.
zoberte nás tam, niekde nás tam dajte, odrobíme si to, vidíme, že to proste takto nemôžeme dať. Neviem, či tam bude tá veľkosť, bodaj by bola. Akože ja na ňu budem apelovať, hej, ale hovorím, tu som si, ak sa nahráva, nepomáha u demokratov, hej, bojím sa toho, že to budú hrať na to, že teraz to dáme. Nevíde to. Proste treba sa nám spájať. Určite sa nám treba spájať. No, a vníma to, dajme tomu aj vaša strana takto, ako uvažujete prípad, alebo tak, že poďme porcovať medveďa, čo behá po lese vopred, a teda začnem takto. Saska, veď v konečnom dôsledku aj Saska je nad 5% hranicou síce stabilne, ale je tam akýsi štatistický výkyv, môže sa udiať čokoľvek. Zaoberáte sa tým ako týmito volebnými prieskumami a preferenciami už teraz nejak seriózne, alebo je ešte priskoro? A teda, ak sa zaoberáte, uvažujete aj vy o nejakom spájaní? Taktože, ja by som sa neprecenil, alebo z nejakých mojich kompetencií. Ja teraz oddychujem zo stranických povinností. Ja som robil predsedu KDH 4 roky a odovzdal som 4 roky KDH. Manželka je tu, by vám vedela potvrdiť. Keď niečo robím to poriadne, 7,24. Naozaj som odovzdal 4 roky, už ich nekúpim, nezoženiem, nevybavím. Už treba len to akože sa s tým zmieriť. A zažil som teda tej stranickej politiky, takže veľa a bol som s nej na konci hrozne aj ľudsky zranený, ale nechcem sa k tomu vrácať. Čiže ja teraz mám taký čas mimo stranickej politiky. Čiže nie som úplne najlepší respondent na to, že ani to neoplne, a konec koncov ani nechcem. Ja to budem rešpektovať. Ja len chcem byť hlasom, ktorý hovorí, že treba sa nám spájať. Treba sa nám spájať. Už dohodnite vy, máte štruktúry, máte systém, máte hierarchiu, máte predsedníctva, dohodnite, vymyslíte, len nech je ten jednotňací point toho celého, že to si uvedomujete, že sa nám treba spájať. Čiže na ten apel tam musí byť, čo robí Saska, alebo že, či ona má klaknúť prvá, alebo či demokrati majú... Viete, Saska je v parlamente, demokrati nie sú v parlamente. To je také, by som povedal, že jeden. A niekto, ale prieskumy. Ja toto milujem, keď niekto povie, ale prieskumy. Saska je v parlamente, demokrati nie sú v parlamente. To je proste jeden taký benchmark, ktorý sa dá celkom dobre odpichnúť, hej, a môžete byť aj nadšení, alebo neviem čo. Teraz, že najhoršie, čo sa vám môže stať v politike, keď ste zbytoční. Najhoršie, čo sa vám môže stať, keď nikoho nezaujímate. Hej, a teraz, že podľa mňa aj tu je celkom dobrá pozícia Sasky ako pravicovej strany. Lebo my sme tu nastúpili takú jazdu, my sme tu normálne happy, my tu tancujeme a viete, že tu hrá kapela jak na tom Titaniku a pritom predok lode už po týmto. Proste všetko bude a čo nebude si požičiame a no nebude. A musí tu byť pravica, ktorá kričí, že nebude. Pravicová, plnokrvná, nezáživná, tvrdá, protivná, zlá strana, ktorá hovorí nebláznite. Podľa mňa taká strana by mala byť. A tú stranu, pokiaľ to spoločenstvo nevygeneruje zo seba 5%, 6%, 7% ľudí, ktorí rešpektujú, že musí byť pravica. Viete, keby bol tu na skutočný lavičiar, viete, čo robí skutočný lavičiar? Teraz na Slovensku volí pravicu. Lebo viete, kedy je dobre lavičiarovi? Keď je silná pravica a keď po silnej pravici nastúpi. Lebo tak je postavené Nemecko. Nemecko je postavené na tom, že proste konzervatívci, pravičiari proste zošnurovali a potom prišli ľavičiari, trošku porozdávali, zasa to obratilo, ale to postavilo Európu. Tak ten systém proste funguje. Skutočný ľavičiar by teraz volil pravicu, ale my sme tu tak urvatí z reťaze, že my sme dokonca schopní povedať, na čo? Jak ten papagaj, na čo mi je perie? Viete, že... takže Saska má zmysel, má opodstatnenie v tomto politickom zápase, v tejto politologickej mape, lebo tak je, ako je noc a deň, tak ako je čierna a biela, tak musí byť pravica a lavica. Hej? A ja si myslím, že celkom hrdinsky nesie Saska tú vlajku tej pravice a hovorí ľuďom, čo ľudia nechcú počuť, ale musí byť niekto, kto hovorí, čo nechcú ľudia počuť. No, tu sa hneď spýtam, ste mi nahrali, že vlastne na internete sú také názory, prečítal som si ich, že vlastne vy ste so svojím názorom a ako človek vniesol nový život do Sasky a vďaka tomu vášmu štýlu Saska pôsobí ako keby silnejšie. Saska,
Športka Saska nie je SAS strana, ale paradoxne sa to ako neprejavuje na tých voličských ako preferenciách, že není to 10%, hej. Nemá SAS ako väčší výtlak, alebo nepotrebovala by sa z 5 hlinov? A ešte, teda, keď ste povedali, že si oddychujete od tej stranickej politiky, to by ma tiež zaujímalo, že vlastne vy ste jeden z mála, no teraz PSK sa rozbieha s veľkým treskom, ale vy ste už dávnejšie hovorili, že tie nepopulárne veci, 13. dôchodok, koniec, nemáme na to maximálne cielenie, ale nie plošne. Alebo keď zoberiem, že máme mnoho úradníkov. To som počul len z vašich úst, aj keď je pravda, že nesledujem úplne všetko. Ale v princípe, vy keď to takto poviete, to vám voličov nenaženie, aj keď na druhej strane možno tam, kde vy potrebujete ich získať, by to mohlo. No a moja otázka teda je, že vaši stranickí kolegovia to ako vnímajú a robia, no to ani nemôžete odpovedať, tak ako to naformulovať. Mohli by robiť viac, alebo robia dosť, len to nevidím? Nie, robí sa. Vždycky sa môže robiť viac. Pravdou je, že ja rád robím, ako mne nevadí. Celkom ma to aj baví. Mňa baví robiť, no to je taká hlúpa natúra. No, tak čo pani manželka kýva hlavou súhlasne. Áno, ale už aj tiež cítim, že už nemám 30, viete, že už nezoskočíte jak zajac z postele, čiže to tiež, ale zase je to vyvážené tými skúsenosťami, ktoré sa vám zídu, že potom, že aby ste robili to, čo robíte efektívne. Takže ja si myslím, že sa robí. Aj opozícia sa snaží, tých možností je koľko, ja v rámci tých možností robia. Ale čo treba, áno, presne, že to napríklad, že čo my teraz sa snažím, a ja to idem robiť v tej agende poľnohospodárskej, chcem sa nebyť taký, že všeho mír a že do všetkého, ale že tej poľno agende. A ja som si napríklad nazval ten môj nejaký postupový kľúč, že po nich, alternatíva po nich. Lebo oni, naozaj, Robert Fico tu vytvára takú atmosféru, však buďte radi, že ma máte. Viete, že keď tu ja nebudem, tak čo bude? A viete, čo bude? Aj po ňom bude. Že proste alternatíva po nich existuje. Toto je veľmi dôležité povedať, že proste existuje, treba ju pomenovať, mali by sme si to podeliť, že každý v tej svojej oblasti povie, že čo je tá alternatíva po nich a nepripúšťa tú hru, že iba my, lebo však toto Takže z tých programových vecí to je, čo sa snažím ja teraz, že budem predstavovať taký program, že alternatíva po nich v tom pôdohospodárstve a v rozvoji vidieka. Strana bude niečo predstavať. Verím, že sa potom my dostaneme o level vyššie, že sa budeme snažiť ako stredopravá opozícia niečo predstaviť, aby sa to niekde v tých mlách kreovalo, viete, aby to tam niekde bolo vidno. Nebude to mať úplne ostré kontúry, čo to bude, ale že už to tam bude nejak naznačené, lebo to nemôže byť, že taký, že veľké prekvapenie a kinder vajíčko, viete, to nemôže byť, že ľudia majú právo vedieť, že čo bude deň po, približne. Nebude to všetko vypočítané na 100%, ale mali by vedieť, že keď to vyjde, tak. No a ja ešte, krásne mi nahrávate tými odpovediami teraz, k tým volebným preferenciám. Je všeobecne známe, alebo teda myslím si, že je to všeobecne známe, sú to reálne dáta, ktoré potvrdzujú, že existuje taký šedý priemer voličov. Odhaduje sa, že to môže byť potenciálne až 20-30% a vlastne oni sa rozhodujú tesne pred voľbami, Niektorí dokonca v deň volieb, stačí, že teda ozaj ten Matovič to urval tým videom z Cannes. Pracujete aj vy s touto úvahou a na tento segment, alebo ináč, ja vkladám do vás osobnú ako keby nádej, že vy vlastne prídete s nejakým geniálnym 3D, s nejakou geniálnou 3D akciou, či už fyzickou alebo online a strhnete v tom závere tých ľudí, ktorí nesledujú tú politiku. Oni si nikdy nebudú sa zaujímať o to, o čom sa tu bavíme, alebo čo sa deje teda, ale v deň volieb, alebo 3 dní pred voľbami sa na nich zaujmete ich, tak oni vám ten hlas dajú. A uvažujete aj vy takto o takomto segmente voličov? Alebo to je
nemyslím pod vašu osobnú úroveň, alebo to nie je cieľová skupina pre SAS? Niektoré veci sa dajú, niektoré veci sa nedajú zopakovať. Igor Matovič je tak naturálne chytrý, že to je taká zásada, že dotkni sa kráľa. Vlastne to je zo stredoveku, že vlastne ty, keď dobiješ pevnosť, zbúraš, zbortíš hradby, zobereš vlajku a dotkneš sa kráľa, vtedy si vyhral. A Igor Matovič proste čo robil? On bil do Fica, mal nadrobené a vytvorila sa pri tých voľbách, proste strašne ľudia už nechceli Fica. Teraz, keď nechceme Fica, no tak mal nadrobené Matovič, no tak to hádzali Matovičovi. Že to bol taký súbor tých všetkých parametrov, ktorý on vlastne dostal zadarmo 10-15% hlasov, len preto, že oni ho nechceli ani tak voliť Matoviča, ako už nechceli Fica a okamžite sa mu tam zmaterializoval obraz Igora Matoviča. Tento fenomén sa už podľa mňa nezopakuje v týchto voľbách. Tieto voľby budú možno o niečom inom, ešte presne asi nevieme, čo to bude. To je skoro. Ale treba tiež už na niečom robiť. Treba na niečom robiť. A ja si myslím, že vždycky má zmysel robiť na kameni, na tých základných kameňoch. I keď to niekedy tak nie tak pateticky, tak divne, tak idealisticky a tak, viete, že ako keby také táranie, ale od politika nemôžete mať očakávanie, že vám príde a zakrúti vám skrutku, lebo sa vám hýbe stôl. Politik má proste vytvárať krajinu, ktorej proste ľudia majú dosť času, tí, čo ho vyrobia, aby sa nehýbal a tí, čo sa oň starajú, aby si mali čas prikrútiť, ale im dajú tú možnosť. Viete, že my nemajme očakávanie od politikov, že vybavia všetko, netečie voda a chodník je krivý. Proste od politika by ste mali chcieť, proste nech zabezpečuje služby štátu, nech vytvára spravodlivosť, a ľudia sa do tých mantinelov, do toho sveta sa svojim konaním vtesnajú. Ale od hora sa inšpirujú. A keď hore to neinšpiruje, tak dole sa to rozbije na čisto. Vy v súvislosti ako s tými voľbami sa mi ľúbi to porcovanie toho medveďa, že teda už ako keby boli voľby zajtra. Ste povedali, že v záujme porážky Smerohlasu ste ochotní ako vydržať vládnuť s Matovičom a Majerským. Nechcem teraz rozoberať vašu minulosť alebo vám nejaké osobné rany jatriť, ale dávate tomu šancu a rozšírim to zase. Mali sme tu vládu demokratickú a bol tu jasný spor Matovič-Sulík. Nestane sa, že meno Sulík bude nahradené Matovič-Hlina? Lebo vy týmto vyhlásením ako klobúk dolu, že ste to takto povedali, lebo obidve tie mená sú ľudia, ktorí vám výrazne ublížili. No, viete, ja znova by to nevyznel nejak nepokorne. Ja už som fakt po všetkých tých skúsenostiach, i keď to mne vždy tak možno vyzerá, veľmi pokorný. Takže ja neviem, ja len robím. Keď mi povedali, že mám byť team leader pre poľnohospodárstvo, robím poľnohospodárstvo. Snažím sa to. Čiže ja neviem, viete, že ako to dopadne, či ja tam budem pri tom stole, či ja o tom budem mať na niečo vplyv. Ak áno, tak určite nebudem problémom. Určite nebudem problémom. Aj po tých všetkých skúsenostiach, aj tu s Igorom, lebo na Igora treba fakt špeciálnu prípravu, ale viete, niečomu musíte veriť. Ako kresťan ja verím tomu, že aj polepšenie, že proste, že možno niekto... A čo máte urobiť, Buď je, alebo nie je tertia non datur, proste je. Tak musíte ho sa s ním nájsť nejako. On vedel, prečo robil enormnú snahu 2020. 2020 má enormnú snahu, aby KDH pod môjim vedením nebolo v parlamente. Neviem, či si spomínate, že on tu úplne šalel. Na 7 bolestnú 15. septembra ohlasoval neviem čo a jak ide KDH, nestojí za hodnotami, proste, no, neviem sa k tomu, proste vedel, prečo nechce, aby som tam bol. V určitom momente je dobré, keď proste títo ľudia vedia stať vedľa seba, lebo sa musia rešpektovať. Musia sa rešpektovať. A to, čo som tam vtedy povedal, ja by som to z toho titulku neurobil, ale oni s ňou urobili, to je tá veľkosť. Aj po tom všetkom, po tých všetkých bolačkách a neviem čo, to je jedno,
chlap sa z oceli narovna vystrie, hej, a ide ďalej. Hej, proste ja hovorím, že ak tu chceme, ak naozaj hovoríme, že nám záleží na krajine, ak naozaj chceme tým deťom niečo nechať, čo bolo v určitom momente, možno aj bolo, Igore, na pivo s tebou chodiť nebudem, hej. Viete, to je to, politika nie je o kamarátstve, to si teda veľmi raz a navždy, veľmi rýchlo vydiskutovať, to milujem. Poznáme sa 2 týždne a kamaráti, nie sme kamaráti, kamarátstva vznikajú inak. Úplne stačí, keď sa budeme rešpektovať. Keď budeme korektní, keď budeme k sebe slušní. Hej, čiže toto úplne stačí. A treba dať možno aj Igorovi šancu, že to zvládne. Tak budeme o vás je známe, alebo teraz neviem, či to... Nie, myslím, že ste to vypovedali, prípadne ma opravte, že on sa vás bal aj preto, že vy ste boli jeden z mála, ktorý vedel ako na neho. Áno, to som nechcel povedať, aby to nevyznelo tak sebastredne. Nie, alebo ja som to povedal. Povedali ste to vy. Ja som to povedal, že vedel, prečo nechcel, aby som tam bol. Hej, vedel, prečo nechcel. A vedel... Ja si myslím, že veľa vecí viem, ale zle sa to vysvetľuje a môže to byť aj zle pochopené, čiže preto nechcem o tom moc rozprávať, že prečo mu vadí, že niekde vôbec som. Aj teraz mu vadí, že som v parlamente, lebo proste kráľom javiska už nie je Igor Matovič. Viete, že to bolo to, hej, že on si proste ten, viete, ak sa hovorí, že slnko je iba jedno, hej. A takže toto niekedy, v politike niekedy by ste neverili, že ako málo niekedy stačí na zásadné rozhodnutia. Čo mňa mrzí, hej, že naozaj by ste mali mať pre zásadné rozhodnutia, by ste sa mali vedieť odosobniť od nejakého osobného, viete, že problému, hej. No a toto Igor nevždy zvládol. Tak už nechajme pána Matoviča, nech sa mu nečká. Dám takú, možno aj podpasovú otázku. Spáva aj Tomáš Drucker so zbalenou taškou pri posteli, alebo je len pomílený a zostáva vo vláde, ktorá devastuje túto krajinu? Na to nadviažem druhou, ale teda odrazme sa od Tomáša Druckera, s ktorým ste boli ako vaša časť umiernení v strane. Áno, pri Tomášovi musím byť opatrný. My sme prežili takú krátku anabázu spolu. On potom dostal ponuku, ktorá sa neodmieta, ale pre mňa znamenalo, že môžem vystúpiť a nebude z toho, ako nikto sa nebude čudovať. Hej. Čiže v ten daný zmysel, daný čas to dávalo zmysel, ale to, že je Tomáš Drucker v niečom cenný, pochopili aj na strane Smerohlasu, preto si ho tam vyťahli. A nechcem teraz robiť nejaký screening o Tomášovi Druckerovi. Nie, nemusíme. A tá otázka bola, že... No tak ja ju rozšírim, že vlastne vy ste povedali, že smeráci a hlasáci sú pripravení na útek z krajiny, že spávajú, obrazne povedané, s taškami pri posteli. Tak mňa aj napadlo, že keď je s nimi vo vláde Tomáš Drucker a znáša to, čo znáša, veď to je ako čisté zlo, nespáva aj on s tou taškou, obrazne povedané? Alebo teda nemá rovnaké maslo na hlave ako oni? Viete, že možno neuveríte, ale poviem to, keď sme sem šli s manželkou, tak mi akurát hovorila, že dneska obhajoval tú jeho školskú reformu a že dobre ju obhajoval. Hej, že on akože... A ja som vtedy povedal, že ešte možno zrovna ten Tomáš Drucker to prežije ešte tak, že ešte možno sa aj objaví niekde aj v tom inom stredopravom priestore, že je možno taký nezničiteľný jak mačka. Viete, že v tej politike niekedy možno musíte urobiť niečo, čo... pre dobro veci. No nechcem, aby to vyznelo tak jezuitsky, ale že Tomáš Drucker, ja by som bol nerad, keby Tomáš Drucker spával s taškami pri posteli. Ja by som bol nerad, zatiaľ podľa mňa nie, ale pokiaľ, viete, to bude gradovať. Hej, a v určitý moment príde doba, keď aj Tomáš Drucker musí povedať, OK, tak s týmto ja už, akože, dobre, dovolili ste mi spraviť reformu, urobil nežnú revolúciu v školstve. Ja to neviem hodnotiť, sa nevenujem tej téme. Ak je tu niekto z pedagóg, vie to odborne posúdiť. Sledujem len, že má záujem niečo urobiť, že pristupuje k tomu koncepčne, manažersky, že robil nejakú tú nežnú revolúciu v školstve, teraz robí nejakú túto, neviem to úplne posúdiť. Snaží sa, a možno povie, že toto som už urobil, viac neviem a už s vami nechcem nič mať. A je to teda skutočne tak, že chápem za minulej vlády, že teda sa báli nie, že
úteku, ale že skončia vo väzení. Ale teda myslíte si, že oni aj teraz popri tom všetkom, ako sa správajú a čo všetko v úvodzovkách dosiahli, sú takto nadstavení, že teda sú zbalení na prípadný útek? Sú. Lebo len to som chcel, že proste mne to vrtá v hlave, že ste toto povedali a ste o tom presvedčení. To je také, že staré dobré pravidlo investora v Afrike. Rob tak, aby si mohol byť do hodiny na letisku. Hej, to je to vlastne, to sú tie kufre pri posteli. A to je vlastne tieto lumpenštáty, že proste, viete, bo v Nemecku proste politik nevie odísť. Politik tam niekde žije, viete, v tom priestore, má tam niečo, že... A sú potom také krajiny, kde politici nasadnú do lietadla a zmiznú. Hej. A to je nebezpečné, keď vy vytvoríte takú klimu, že sa to dá. Hej. A toto proste, títo ľudia sú to takí. Všimnite si, k čomu sa oni hlásia. Viete, to sa hovorí, boj sa toho, ktorý sa ničoho nebojí. Najnebezpečnejší sú tí, čo sa ničoho neboja. Čo nič nemajú, lebo nič nemajú, čo stratiť, im je všetko jedno. To je pako. Hej, pako v taliančine, že to je veľmi nebezpečné, že je veľmi dôležité ľuďom hodiť kotvu, že proste robí dobré veci, lebo tu proste existuje, má tu niečo, tu má rodinu, tento vzťahy, ale má to aj, dajme tomu, že nainvestované. Nebezpečné je, že ľudia, tí politici sa tu k ničomu nehlásia. Pritom to sú mimoriadne movití ľudia, ja nikomu nezávidím, ale oni sa k ničomu, lebo sa nevedia k tomu prihlásiť. Lebo to nevedia vydokladovať. Rozumiete? Keď to nevedia vydokladať, keď sa nevedia prihlásiť, tak to dávajú do tašiek, tak to posielajú do Dubaja, tak to dávajú na francúzsku rivieru. Toto je nebezpečné. A títo ľudia, hej, proste sa zdvihnú a odídu. Hej? Ale to sme my dovolili. Hej, ja by som naozaj radšej tu mal okolo seba ľudí, ktorí viete, že hej, že proste vie sa k tomu prihlásiť, vie, ako k tomu prišiel, lebo ten človek si dá sakramenský pozor, lebo to nedáte do lietadla, fabriku nedáte do lietadla, rozumiete, to neodveziete ani vlakom, ani ničím, ale plnú tašku peňazí nážete do lietadla. Peňazí vojde do lietadla strašne veľa. A toto je, my sme tu vytvorili kapitálnu vrstvu, ktorí proste presne týmto systémom podnikajú. Takže áno, oni sa zabezpečujú na viackrát. To, čo prišiel trestný zákonník, oni urobili to, že oni sa nechcú schovávať na, ja už neviem, kto vydáva, Belize. Belize možno nevydáva, ale to Belize nie je bohvie čo, alebo Venezuela možno nevydáva. Oni chcú byť na francúzskej riviere, ale Francúzsko vydáva. Viete, keď je medzinárodný zatýkač, tak Francúzsko vydáva. Preto si pomenili trestný zákonník, premlčacie doby, zníženie doby trestov, hej, že proste to bolo, aj keby ich už čapli, alebo čo, premlčané, hej, podmienečné odsúdenie, neviem čo, takže oni chcú byť na riviere, oni sa nechcú schovávať vo Venezuele. Ja viem, že to znie hrozné, ja viem, že niektorí ľudia tomu neveria, ale je to tak. Naozaj je to tak. Robert Fico nám to ukázal, ten záber, ktorý bol, a Böder si dal sakramensky na tom záležať, aby to bolo. Možno si pamätáte, bolo také video, že Böder na úrade vlády pozerajú nejaké papiere. To je reč mafie. To sú signály. Rozumiete, to je vždycky, že idem a poboskám prsteň. Hej, poboskám ti prsteň. To bol signál. Urbi et orbi. Böder je tu. Rešpektujte, tak toto je. Vôbec nešlo, čo pozerali. Prosím vás, tam mohli mať, ja neviem čo, recept na kremeš. To išlo o to, že proste ukázať, že kto sú. A ja sa pýtam, toto je ten svet, ktorý chceme? Ten Böderov svet, ktorý si chlapík si postavil, proste dokázal len strážiť, SBS-ku robiť, dokázal len, viete, že toto je svet, ktorý nás inšpiruje, viete, mňa inšpirujú príbehy esetu, ľudí, ktorí niečo dokázali, vytvorili, silné príbehy. Nechcem sa nikoho dotknúť, ale takéto, viete, že nie je inšpiratívne ani pre nás, ani pre krajinu, ani funkčný. Takže títo ľudia, áno, oni pracujú tým systémom, keď nie je tu, tak v Dubaji. Z istého pohľadu im budeme držať palce, aby odtiaľto odišli a nechali túto krajinu už na pokoji, ale asi sme od toho ďaleko a nenachádzame sa my skôr v móde, že mnohí normálni ľudia uvažujú o odchode z krajiny? Áno, je toho veľa, dokonca sa tak sami intoxikujeme, hej. Dokonca robíme vec, ktorú by sme naozaj nemali robiť,
že akože tá naša generácia staršia, už akože tak my to už tak nejako, a tým mladým ako keby podsúvame, že je to tu zlé a vytvárame ako taký, že riešením je Ryanair a letenky do Anglicka. Že ako keby nepriamo, niekedy až možno priamo tých ľudí posielame preč. A to je na to nebezpečné. Podľa mňa máme zostať tu. A ja tu chcem zostať. Ja si pamätám, v 89. Počúvajte, v novembri ja som bol ešte študent, november 89. V decembri som už chodil do Rakúska na farmu. Už som mal vybavenú brigádu v Rakúsku na farme. Piatok, sobota sme robili, sme vynášali kurčata do kamionov. Zarobil som 7 000 korún. Neviem, ktorí ste tu starší, možno pamätáte. V 89. keď ste zarobili za 2 dní 7 000 korún, ste boli milionári. Že proste to bolo... A ja som bol študent. Život bol gombička. To bolo krásne časy. Ten farmár hovorí, mal ma rád, že zostan tu a neviem čo. Nie, ja chcem ísť domov. Že proste, ja chcem... Tu buďme, akože tu je naše miesto, tu vytvárajme, lebo my sme strašne trpí, aj naša krajina trpí, lebo u nás na Orave najstarší za farára do Pešti. Nie? Že proste my sa programovo po stáročia zbavujeme elit. Programovo po stáročia. Však my sme postavili Maďarsko. Aj duchovne, aj stavebne, keď tu bol nejaký, tak bude zle na mňa, ale neviem sa tu doťahovať, ale naozaj veľa mien aj z maďarskej histórie a neviem, čo je od nás, hej, lokáciou, že proste, áno, veľa našich ľudí šikovných úspelov zahraničov tu nedokázalo a chýba to. Nám to chýba, takže proste my nemôžeme sa takto odkrvňovať do nekonečna. My musíme tým ľuďom hovoriť, zostaňte tu, nie je to bohvie čo, vieme o tom, pobaberali sme to, ale my vám aspoň povedzte, čo máme robiť, budeme vás počúvať, ale vy tu zostaňte, skúste to zmeniť. Hej, že, napríklad to sa my s manželkou snažíme, máme 2 dcéry a zatiaľ sme dobre na tom. Aké máte skore 2-0, hej? Prosím? Že máte skore 2-0. A to je podľa mňa cesta. Možno nie pre každého. Treba ísť aj vonku, treba zažiť, užiť, vyskúšať a treba prísť domov. Hej, popasovať sa tu s tým. Lenže tých ľudí, aby ste sem udržali, tých kvalitných, šikovných, tým nemôžete povedať, že uspeješ tu leda tak, že budeš chodiť kolenačky, tam chod do tej štvorky a tam je taký prepitý pánko v rohu, ktorý je šéfom pozemkového a ten ti dá potom nejakú nájomnú užívací titul k nejakému pozemku, potom bude stiaľ farmár. Takto neúspejete pri tých mladých ľuďoch. Tým mladých ľuďom musíte dať garanciu, že keď budete robiť, oni majú chuť a energiu, tak uspejete. Oni sú v zahraničí úspešní. No, to im treba dať. A keď im to nevieme dať, tak my sme neschopní. To je proste náš hriech, naša chyba obrovská. No, ideme do záveru, hoci teda otázok je viac, ale čas je neúprosný. Rozmýšľam, ako to trochu to odľahčím, lebo dám hadanku pre našich divákov, aj keď je to trochu od veci, zase téma, ale tou hádankou zase dám priestor aj na prípadné otázky. Tak vie niekto z vás, ako súvisí klčovanie, respektíve odlesňovanie amazonských pralesov s našim dnešným hosťom? Ja ešte pre istotu zdôrazním, že Alojz Hlina nemá žiadne pozemky v Amazonii. Ono to skôr súvisí s jeho, pre mňa osobne, ako veľmi dobrým nápadom v spore. A už viac nepoviem. Tak je tu niekto taký, kto to vie, tak tuto je zdvihnutá ruka, dám pánovi priestor. Nie je to drevo z toho amazonského pralesa náhodou použité na tej železnej studničke? Tak to je pokus o piatočkový vtip. Vonku už ľudia, bolo zima, tak chcel som tam, tak nebudem to napínať. Mne sa veľmi páčilo, je taký spor, alebo teda prebehla dohoda medzi Európskou úniou a krajinami Južnej Ameriky, neviem presne teraz tú skratku, áno, kde vlastne sa budú dovážať nejaké výrobky. A vy ste... nie, tak teraz ináč, aby som to... skúste povedať vy tento príbeh, a tá pointa je v tom nápade, že teda dobre, poďme do toho, nech tu teda je prípadne konkurencia, ale podmieňme to niečím, čím vlastne tú druhú stranu
donútime, aby tie lesy neklčovala. A to mi príde geniálny nápad. Tak... Úprimne poviem, neviem celkom teraz, či viem, že ktoré myslíte. Že... Tak dobre, tak. To bude hádanka aj pre vás. Áno. Nie, ale vlastne vy ste povedali, OK, tak keď chcete dovážať mäso, alebo teda tie výrobky, môžete, ale budeme monitorovať stav odlesnenia a v okamihu, ja neviem, odlesníte ďalšie 3 kilometre, zvýšime vám clo. No. Čiže to je, lebo ono sa to tak zoberie, že veď tam niekde ďaleko v Amazonii, ale na to trpí celá planeta. Mne to príde skvelý nápad. To sú tie dohody, tie krajiny sa volajú Mercosur, to je, aj som vedel tú skratku, čo presne znamená, ale už teraz to asi neviem, aby som to nepoplietol, ale patria tam tie krajiny s amazonským pralesom. Ono sa to zdá, že to je ďaleko. No, prísne za to je ďaleko, ale pre klímu to nie je ďaleko, to je kúsok. A má to enormný vplyv. A ja som sa teda nestal nejakým klimatológom, ale čítam, snažím sa veľa čítať. A už sa to ani nepopiera, možno iba Blaha to popiera, alebo ja neviem kto, Mazurek, ale že tie veci majú vplyv. A ekonomika je asi aj tam neúprosná a chcú s nami dohody, chcú sem voziť soju, chcú sem voziť mäso, OK, Európa im otvára svoj trh, hej, ale že podľa mňa by, áno, stálo za to, že dobre, tak potom skúsme sa dohodnúť, že teraz to odfotíme z hora, koľko tam toho máte a teraz budú platiť tieto podmienky. Teraz to zabetonujeme, ale keď sa ten flak vyklčovaný bude zväčšovať, no tak tam vám bude rásť clo. Hej. Podľa mňa sa to celkom uchopiteľné, celkom merateľné, podľa mňa spravodlivé, hej, že a je to aj pre nás dôležité. Určite. Hej. Darmo sa nebudeme napchávať stejkami, keď my sa ešte budeme, ale už naše deti nie. Hej, že proste sa tu upečú, hej, v tom slnku, hej, keď sa to celé klakne. Takže áno, aj takto by som povedal, že na veľkú diaľku sa by možno dali robiť aj takéto dohody. Takže tu vidíte, že pán Hlina má nábeh byť dobrým ministrom, ale predbiehame. Takže nech sa páči, je tu priestor na otázky, ale idem najprv von sa spýtať, či niekto nechce dať prednostne otázku, kto vydržal vonku v tom chlade. Ste niekto, kto chce dať otázku? A tu je niekto, ale poprosím otázku, lebo už sa nám čas kráti. Niekedy sa stane, že niekto dostane slovo a potom... dobre, vrátim sa k vám a potom rozpráva niečo svoje, takže poprosím otázku. Dobrý večer. No, ja by som takúto otázku začal, že vlastne počas od vstupu do Európskej únie Slovensko dostalo rádové 43 miliard eur. Niečo sme zaplatili na poplatkoch a ostalo vlastne čistých peňazí 28 miliard eur. Hej. Vieme, že z tých peňazí cez štrukturálne fondy a cez všelaké programy sme vybudovali nejakú 100 multifunkčných ihrísk, hej, jedno za 100 000, kde sa dalo 50 000 ukradnúť. A nech počítam akokoľvek, keďže sme nepostavili žiadne diaľnice, žiadne školy, žiadne nemocnice, tak či by ste mi vedeli vyzradiť, že kde tie peniaze vlastne sú. To je masa, obrovská masa peňazí. Hej. Keď to tak zoberiem na slovenské koruny, tak rádové je to 900 miliard. Hej. A 900 miliard, a neviem, kde sú, v Dubaji, alebo kde sú pre Boha tie peniaze? Veľa takých urbánnych legend je okolo toho, ale myslím, že na tom sa vieme zhodnúť, že my ideme do plusu. Hej, ideme do plusu. To znamená, dostali sme viac, ako sme poslali. Pravdou je, že sa aj posielame, ale aj dostávame. Čiže my sme príjemca, čiže ideme do plusu. No, ale teraz, že kde sa to, viete, že kto tu vytvoril ten systém, však to bolo, to myslím, jeden podnikateľ povedal, že teraz budem na tých fondoch sedieť a teraz budem s nimi robiť. Čiže tu sa už niekto pripravoval dlhodobo na to, že sa tu vytvorí taký systém. A je to takéto škrabanie sa nejako, že cez Košice, ako sa hovorí. Hej, potratilo sa. Strašne veľa sa potratilo, my sme to dovolili, my sme to tolerovali, však možno niekomu sa ušlo aj bokom. Viete, ak sa raz do tej hry dostanete, a toto je peklo, a Simoni rátajú, a to je v určitý moment treba povedať dosť. Viete, že dosť, hej, že, lebo oni, že aj ty sa trošku namočil tichoseď, lebo tam toto a ľudia tak, nie, v určitý moment povieme, že už s tým nič nechceme mať, už to chceme robiť len tak, jak sa má, už sa to nemôže tratiť, hej, lebo to,
Ja to neviem, niekto to vypočítal. Pravdou je, že sa to potratilo. Hej. Lavička, ktorá stojí 5 000, stojí 35 000, keď ide z eurofondov. No to sú smiešné príbehy. Tie eurofondov, tá drzosť vykulminovala, vygradovala až do tých hacient, ktoré si postavili. Hej, že absolútna drzosť. A pritom to boli peniaze určené na to, na finančnú stabilitu poľnohospodárov, lebo keď bude sucho, mokro, hej, aby mal nejaký že náhradný biznis, proste, že stabilizovaný, hej, že náhradný príjem. A jak to skončilo? Že gaunery si postavili, pre nás sú to gaunery, hej, že postavili si vily haciendy. Čiže, ale to sme my. Však to sme, viete, to nám tu neprišiel nejaký, ja neviem, Herbert Kohl stavať alebo robiť, hej, alebo niekto, nejaký Francúz, nejaký François, hej, my sme to urobili, my sme to tak dokvasili. A že čo s tým? Nezúčastňovať sa už toho, nechceť s tým nič mať. Povedať, že dajte už svätý pokoj, hej, lebo oni, alebo sa opakujem, hej, že ja už unavujem ma, že skonštatovať, že je problém. Je problém, vieme o tom. Riešením je čo? Dajte mi už svätý pokoj, ja s tým nechcem nič mať, s vašim svetom nič nechcem mať, buď to bude tak, ako to má byť, buď to bude správne, alebo to nechceme. A keď to začne veľa ľudí robiť, tak sa im ten systém prestane fungovať. Viete, že na konci sa môžeme pohnúť. Možno to znie ako moc zložité, ale ja si myslím, že my sme v zložitej situácii a toto je relatívne dobré riešenie. Tak nech sa páči ďalšia otázka. Ja som sa chcel spýtať len z takej osobnej zvedavosti. Spomínali sme rôzne mená, tak som sa chcel spýtať na Richarda Sulíka, ako to, niečo máme informácie z médií, ale jak to vidíte vy v Saske s ním? No, museli ste čakať tú otázku. Môžeme vypnúť záznam. Nie, odpovedajte, ako chcete. Je to také, aj v kontexte už povedaného, som mimo stranickej politiky, dobre, že aj som chcel. A teraz držím palce v strane, nech nájdu také riešenie, ktoré bude prijaté, bude odsúhlasené, bude proste všeobecne, asi nikdy nebude, to vlastne ani Saska není MV alebo KSČ, že jednohlasne, či možno bude aj iné názory. Mierna dysfunkcia, mierny škripot, ale proste to prejde nejakým procesom, bude to takto prijaté, schválené a ja to budem rešpektovať. Ja to neviem úplne posúdiť, ja som s Richardom dávno nebol, je to asi ťažké. Bývalý predseda je bývalý predseda. Hej, proste mňa fascinuje príbeh, ja som za to strašne veľa zaplatil v úvodzovkách, vytrpel aj v KDH, pretože som si dovolil povedať, že CDU ma fascinuje ako strana, ako systém. Hej. A oni majú fakt, že tie systémy tých kariérnych postupov, ale aj zostupov, hej, oni majú systém spracovaný, že čo s bývalým predsedom. To je vážna vec, akože bývalý predseda vie byť problém, hej. A proste to je to, ale musí byť aj on skutočne veľký, hej, ale to všetko musíte mať proste na to programovo vyriešené. Čiže my toto máme ešte veľa, by som povedal, nedorobené. Ja presne Richardovú pohnutku neviem teraz, akú má, ani mu nechcem do toho nejako vstupovať, hovorím, ja som tak trošku obďalec, venujem sa poľnohospodárstvu. Dobre, takže nech sa páči, ak je tu ďalšia otázka. Keď nie, tak pôjdeme do finále, tak tuto nech sa páči. Čo sa týka spájania tých pravicových strán, čo hovoríte na projekt pravicového bloku a spojenia sa aj so stranami, ktoré zatiaľ nie sú ani v parlamente, ani až tak moc povedomí, byť občianski demokrati Slovenska, ODS, DS, ODS. Tak cesta je v tom spájaní, Saska to začala, hej, proste a ešte by sa v tom mohlo pokračovať, hej, pre rozum a dobro tejto krajiny, len ja viem, že to znie divne, hej, a možno tak archaicky, ale politika by mala byť pre dobro, hej, a mali by sme trošku utlmiť tie ega a pospájať sa. Je sa kde spájať. Hej, dokonca Robert Fico nám to asi, mám pocit, že všetkým ukáže, lebo Robert Fico už naznačuje, že čo bude jeho, on zozbiera všetko. Viete, on zobere Tarabu, hej, on zobere, možno sa s Dankom dohodnú, hej, my nevieme, že čo urobia, hej, a on nám
vyhajpuje proste ľudí, ktorí nám budú potenciál možnosť nás rozbiť, hej, bude rád, keď budeme my rozdelení a on bude zbierať, aby mu nič neuniklo. Hej. Čiže možno by to mohlo byť pre nás inšpiratívne, že už aj on to robí, čo on nerobil, lebo Fico na to nikto nebol, Robert Fico tam nebol odkázaný, hej, ale teraz už cíti, že on cíti, že aj on musí už zbierať. Hej, už mu vyrástli aj takí solitéri, že musí zbierať aj on. Takže otázka a úloha dňa, spájanie. Takže nech sa páči, ak má niekto poslednú otázku a potom ideme do finále, aby nám diváci všetci neodišli a aby sa mali tu možnosť si vypočuť aj záverečné, ale keď nie, tak to nebudeme naťahovať. Tuto len taká skôr perlička. Dostali ste už od Volkswagenu nejaké ocenenie alebo pomyselnú medailu? Pýtam sa preto, že vy vlastne ste to raz hovorili, ako ste v tom začiatku ešte ako mladý človek mali návštevu z Wolfsburgu a rozbehli ste biznis, ktorému nechceli veriť ani oni. Tak neviem teda nakoľko, ale je to taký príbeh, lebo ja už mám odrobené, hej. Nechcem povedať, že mám zarobené, lebo my sme prerobili na tom strašne veľa. To bolo tak, že my sme sa dostali do súkolia veľkých a keď ste v súkolia veľkých, tak vás zomelú, lebo vy ste prach. Hej? A my sme sa takým prachom stali a to, čo sme niečo išli do plusu, tak sme potom prerobili, lebo oni sa nedohodli. Ale pravdou je, že pri nejakom príbehu toho automobilového príbehu Slovenska som trošku chvíľku stál a bola to taká zvláštna zhoda náhod, ktorá vznikla takou náhodou, hej, že som sa stretol s jedným Číňanom, ktorý tu bol a spravili sme firmu a potom sme proste spravili, že ideme voziť auta, nikto tomu neveril, ani ja, iba on. Ale potom nakoniec sa to podarilo, aj keď, viem si pamätám, keď prišiel ten Nemec z toho obchodného oddelenia z Wolfsburgu a vyšiel hore schodami bez výťahu ku nám po tých kanceláriách, že kde sú tí, ktorí chcú idú predávať Volkswageny do Číny, tak bol veľký diplomát, ale myslel si svoje, všetci sa tomu smiali a nakoniec sa to podarilo. Nakoniec sa to trošku podarilo, čiže tam nejaký malý puntík mám a viete, niekedy aj veľké veci vedia vzniknúť z náhody a je dobré, že to tam bolo a že sa to takto zafixovalo, treba to držať. A preto ma o to viacej mrzí, keď ste to už spomenuli, že taký, za výraz, nímandí ako Blaha, aj ten druhý mladý Kaliňák, ste sa tam nejako čertili na Volkswagen, neviem, či ste to zachytili, že jak oni idú to ukázať tomu Volkswagenu, lebo si dovolil, ja sa nechcem dotknúť toho pána, že proste, fakt, možno je to smutný príbeh, robil dlho, ale toto naozaj nesedelo, to nemôžete proste najväčšiemu zamestnávateľovi, najväčšiemu platcovi daní, proste sa vyhrážať z titulu politickej funkcie, že s ním zatočíte a viete kvôli čomu? Kvôli tomu, že oni si na svojom pozemku, na svoj stožiar dali niečo, čo pre nich niečo symbolizuje. To, čo pre nich to symbolizuje, nie je zakázané, nie je to nelegálne a niekto im to zobere a dokonca druhýkrát. A oni ho za to prepustili, rozviazali pracovný pomer. Však a čo iné mali robiť pre pána kráľa? Rozumiete, že to je... Keď to dáte takto a títo človečíkovia sa proste ľudia, ktorí, to, že tu sedíme, to, že tu svieti, že ešte ako tak veci fungujú, že dôchodky chodia, že policajtom, to je všetko postavené na ekonomike a ekonomika má nejaké základy a keď toto oni idú nabúrať, tak až kto nás uživí? Blaha s tými jeho knihami, že my budeme, viete, že neúctivé, zlé ale o tom možno inokedy, o tom možno niekedy viac. Áno, lebo už nás asi nutia ísť si zatancovať, ale ja dám teda ešte záverečnú takú vážnejšiu otázku. Na to, aby človek bol schopný viesť takýto súboj o hodnoty, vy ho robíte už dlho od éry, kedy ste mali skinheadov, vo vašom novom podniku a dokonca vy ste si trúfli na Piťovcov, kedy štátna moc to nechápala, tak vlastne
vy vediete akýsi súboj o hodnoty a na to, aby ste to zvládli, musíte byť v pohode, musíte mať nejakú radosť zo života. Je to zákonitosť, bez toho sa to nedá. Dá sa to, alebo čo je pre vás, ako to zvládate, tú prípravu, alebo čo je vaša nabíjačka? Ja mám od Pána Boha šťastie, že mám dobrú a krásnu ženu. A viete čo, áno, ja som v tomto úplne staromodný, možno dokonca neatraktívny, lebo identifikujem, že v politike by ste mali mať frajerky a rozvedení, čím viac, tým lepšie. Neverte tomu. V tomto som trapný, smiešný, staromodný, ale už taký ani milimeter. Toto mne nabíja. Aj teraz sme tu spolu, lebo ideme odtiaľto, zajtra si chceme dať túru na proste vo Vysokých Tatrách. Rodinný život, dobrý rodinný život, proste toto sú také celkom jednoduché recepty, ja neviem, také zložité, hej. Toto je celkom dobré, ale uznávam, že nie každému sa to podarí, nie vždy má človek v živote to šťastie. Ja som sám z rodiny, kde sa to na mne podarilo, lebo ja som vyrastal bez otca. Čiže držím všetkým palce, nech sa v tomto podarí. Keď sa im náhodou v tomto nepodarí, tak nech sa im to možno podarí na druhýkrát. Ale proste nech sa ľudia majú dobré a nech si oni hľadajú, že čo ich náplňa. Mňa náplňa to, že prídem domov a som rád, že som doma. A ja dodám ešte, že na vás je vidieť, že naplňate to heslo a tú radu, ktorú ste povedali tiež v jednom rozhovore u Miša Trubana, že robte veci, z ktorých máte radosť a prinášajú vám teda radosť v živote. Tak budeme držať palce, aby sa vám toto ďalej darilo. Náš dnešný host Alojz Hlina, veľká vďaka. A veľká vďaka aj vám všetkým, ktorí ste tu zostali. Alojz Hlina. A ďakujeme aj Café Merlot, že nás prichylili a teda niekedy na budúce dovidenia. Pokiaľ ešte teda máte záujem, je tu možnosť nás podporiť dobrovoľným vstupným a budeme držať palce a verím, že ešte niekedy na budúce do tých volieb si nájdete čas a rozobereme túto detailne. Tak ja môžem, tak vám ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas, že ste sem prišli. Cítim to ako obrovský záväzok. A aj také povzbudenie, ale aj záväzok. Že cítim záväzok, že proste nielen hovoriť, ale aj urobiť. Ako sa hovorí na Orove, aj zrobiť. Takže toto ma náplňa, že keď cítim tú spätnú väzbu, tak viem vám slúbiť, že budem sa snažiť sa budem to urobiť. Bude to ťažké, bude to náročné, ale nevzdám to a budem sa snažiť aj s kolegami presviečať, že aby sme to zvládli, lebo je to našim poslaním a máme to záväzok voči ľuďom, ktorí tu sú a s ktorými sme a chceme byť. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste boli. Určite sme v tom spoločne, nie je to len o politikoch, je to aj o nás všetkých a teda minimum nezabudnite klikať a lajkovať a komentovať a nezdávajme to. Držme sa, priatelia. Dovidenia.